Šport ľudí spája, politici rozdeľujú. Bolo veľkým šťastím, že vďaka športu som stretol mnohých skvelých ľudí po celom svete. Žili sme v jednej šatni, bojovali ako jeden. Keby nebol futbal, nikdy by som ich nestretol a nevedel nič o ich kultúre. Si moslim, si katolík, je to jedno. Všetko, na čom záleží, je základný rešpekt a vzájomná úcta v šatni. Povedal Zlatan Ibrahimovič, slávny futbalista, rodák z Balkánu, ktorý vlastne svoju kariéru spájal s mnohými poprednými európskymi klubmi, reprezentačnú so Švédskom, ale predsa len tie jeho korene vedú k Balkánu. A korene aj nášho dnešného hostia vedú na Balkán. Milí diváci, milí poslucháči, našim dnešným hosťom tejto špeciálnej letnej epizódy, už pomaly poletnej epizódy Balkastu je chorvátsky futbalista FC Košice Karlo Miljanić. Karlo, drago mi je što si s nama. Drago je i meni. Je to mladý futbalista, narodený v roku 2002, v Košiciach pôsobí od tohto leta. Vo svojich predošlých pôsobiskách v mládežníckych kategóriách hrával za v podstate, dalo by sa povedať, nezmieriteľných rivalov, keďže prešiel akadémiami aj Dinama Záhreb, aj Hajduku Split. A potom pôsobil už v rodnom meste, ak sa nemýlim, Vinkovci, ktoré hrá druhú chorvátsku ligu a od leta je teda posilou FC Košice. No a my sa teda dnes s Karlom budeme rozprávať nielen o futbale, ale aj o tom, ako vníma svoju krajinu, aké rozdiely vníma, povedzme v súvislosti s tým síce krátkym, ale už nejakým pôsobením na Slovensku a tak ďalej. Uvidíme, kam nás naše futbalové rozprávanie zavedie. Ty si vyrastal v mestečku alebo meste Vinkovci. Je to teda mesto, ktoré je na severe Chorvátska, v Slavonii, na východe Chorvátska, správne. A predsa len tam existovala aj srbská menšina. Tak skús nám možno povedať, ako vnímaš ty možno v súčasnosti, že je to prostredie, kde vlastne koexistujú Chorváti a Srbi spoločne? Pa prijatelja nemam Srba. U Vinkovcima nisu toliko rasprostranjeni koliko u okolnim selima Vukovara. Tamo ih ima više. Živimo normalno s njima. Znaju tu biti neke nesuglasice, ali ja nisam imao nikakvih iskustava sa neprijatnih iskustava sa Srbima. Tako da meni ne smetaju. Karlo jednoznačne hovorí, že nie je to srbské osídlenie také výrazné, ako povedzme v tých okolitých dedinách, v okolí Vukovara, ktorý koniec koncov vlastne je jedným z najvýraznejších symbolov tej vojny v 90. rokoch. To spolužitie je úplne v pohode, nikdy nejaký zásadný problém nebol. Sme začali takto zostra, takou politickou a respektíve politicko-etnickou nejakou narážkou na tie isté nejaké možné nezhody, ale vidíme, že predsa len tá súčasnosť už ukazuje, že je možné bez problémov spolu nažívať a fungovať. Dobre, poďme teda trošku možno sa vráťme k letu. V lete teda prebiehali
majstrovstva Európy vo futbale a samozrejme súčasťou toho bolo aj Chorvátsko. Karlo, kako si doživio nástup Hrvatske na Európskom prvenstvu? Pa, nažalost, to nije, mislili smo da će biti bolje. Ovo zadnje Europsko prvenstvo, ali čekaj, vi govorite sad o ovom zadnjem Europskom? Ili... Da, sad. Aha, sad. Mislili smo da će biti bolje, ali jednostavno prijašnjih godina smo postizali jako dobre rezultate. Sudjelovali smo u svakom velikom natjecanju, osvajali brojne medalje, te najviše zbog toga smo se razočarali, ali realno ne treba biti razočaran. Mi smo mala zemlja sa puno velikih uspjeha u svim sportovima, ne samo u nogometu. Myslím, že ten odkaz je úplne jednoznačný a je to veľmi podobné ako v prípade Slovenska. Tiež sme malá krajina, nie sme krajina, ktorá môže vyhrávať non-stop alebo proste dosahovať výsledky špičkové či na každej olympiáde alebo vrcholných podujatiach a to isté vlastne naznačil aj Karlo, že Chorvátsko teda má mnoho úspechov a skvelých vystúpení a že nie je dôvod na nejakú paniku alebo na nejaké proste hrozné pocity z toho, že tento raz to nevyšlo. Našim spolu diskutujúcim mal byť aj Žan Medved, takisto vlastne hráč FC Košice, ale kvôli rodinným záležitostiam sa nemohol k nám pripojiť, tak skúsim sa opýtať Karla, ako možno Žan vnímal Slovinsko a ich vystúpenie? Pa evo, ne znam ja kako ih nisam pričao o tome s njim, ali mislim da je bio dosta zadovoljan. Komentirali smo bili nešto u slačionici, bilo mu je žao što se nisu uspjeli izboriti za daljnju knockout fazu, ali sigurno je zadovoljan jer i oni su još manja zemlja od nas i mislim da im je to da im je to veliki isto uspjeh. Tak tiež myslím, že u ňoho asi bola trošku väčšia spokojnosť s tými výkonmi, hoci ten výsledok sa úplne nedostavil, keďže tá vyraďovacia fáza ani u Slovincov vlastne neprišla. A čo zápas so Srbskom? Slovénia ili Hrvatska igra sa Srbijom. Ty si mlad, nisi ti živio u vrijeme rata i sve što je bilo je prošlost za tebe, ali ima neku dodatnu napetost kad Hrvatska igra sa Srbima? Naravno da ima, da. Uvijek je ta napetost prisutna. Dugo vremena sad nismo igrali sa Srbijom, bilo to prijateljska utakmica ili se susreli na nekom natjecanju, ali naravno da je tu uvijek postoji napetost i s naše i s njihove strane, ali sve, mislim da je to sve u sportskom smislu. Skvelé. Samozrejme, že nejaká tam tá rivalita, nejaké napätie trošku je, ale všetko je to v tom športovom ohľade. Hej. To je veľmi dôležité si povedať. Môžeš nám teda povedať niečo o tých detských rokoch, nehovorím zámerne mladosti, lebo Karlo je stále veľmi mladý človek, ako vlastne si ich prežíval a ako si sa dostal k futbalu? Pa rodio sam se 2.1.2002. godine u svom rodnom gradu Vinkovcima. Tamo sam odrastao, ajmo reći, do svoje 12. godine. Nakon toga sa 6 godina sam počeo igrati nogomet, dobro mi je išlo. To su prepoznali neki ljudi kao što su skauti Osijeka. Nakon Vinkovaca sam preselio u susjedni grad, Osijek, gdje sam se zadržao 1.5 dana. Nakon toga prelazim dosta veliki iskorak u životu. Sa 13 godina odlazim u veliki grad, glavni grad Hrvatske, Zagreb. Počinjem tamo igrati za Dinamo. U Dinamu sam igrao 3 godine.
te spletom okolností, nesreća, sreća, prelazim u rivala, u Hajduk Split. Zatiaľ vlastne sme sa dozvedeli, že Karlo najprv začínal teda v rodnom meste Vinkovci, všimli si ho skauti Osieku, kde vlastne tiež istý čas pôsobil. Ako taký veľký krok vo svojom živote vníma teda presun do hlavného mesta Chorvátska, do Záhrebu a začiatok vlastne jeho pôsobenia v tamojšom klube mládeži, samozrejme, Dinama Záhreb, a potom vlastne prichádza ďalšia zmena. Prelazím u Hajduk Split, gdje se zadržavam godinu dana, nakon toga se vraćam u rodni kraj svoj, u rodni grad Vinkovce, potpisujem za Cibaliju, koja je tada se plasirala u drugu ligu, i u Cibaliji sam proveo seniorske 4 godine. A potom vlastne po pôsobení v Hajduku Split už sa dostáva do profesionálneho futbalu v rodnom meste. Mňa by možno zaujímalo, že jasné, v tých mládežníckych kategóriách to možno nie je až také kontroverzné prestúpiť medzi Dynamom a Hajdukom, ale povedzme, keby už bol profesionál, vie si vôbec predstaviť, je niečo také možné? Može, pa to je bio slučaj, ako se ne varam, Nike Kranjčara, gdje je on prešao, ne znam sad, iz Hajduka u Dinamo ili iz Dinama u Hajduk. Dogodi se tako nešto, to vam je kao da iz Barcelone pređete u Real u Hrvatskoj. Odmah si na meti publike, to jest na meti tog kluba kojeg si izdao, ajmo reći. Stalo sa. Marko si spomenul na prípad Nika Kranjčara. To už je ale dávnejšie. Ja si to meno tiež pamätám. Neúplne som si to spájal s takým prestupom a samozrejme, že za bežných okolností je to prirovnal to vlastne k prestupu z Realu do Barcelony alebo naopak, čo sa bežne nestáva, ale stalo sa. Luis Figo napríklad bol jedným z takých hráčov a nájdeme vo futbale takých samozrejme príkladov viacej. Posuňme sa teda ďalej. Máš nejaké vzory vo futbale? Každý má. Ja sa priznám, hoci toto nie je debata o mne, ale ja som vždy obdivoval Diega Maradonu, každý to o mne vie. Tak Marko, máš teda nejaké vzory? Povedzme, skúsme takto, že chorvátsky, ex-juhoslovanský alebo juhoslovanský svetový. Úzory. Pa u Hrvatskoj je bilo dosta jako dobrih, odličnih napadača. Sad, ne bih htio izdvojiti jednoga da ne bude, jer stvarno Hrvatska se može ponositi s tim kakve su igrače imali u prošlosti, te u sadašnjosti. Jedan kojeg bih htio izdvojiti, Mario Mandžukić. Jako srčan, Slavonac isto, dolazi iz Slavonije. Srčan borbe napadač koji zabija golove, ali ostavlja srdce na terenu. Tak z Chorvátska, hoci je veľmi ťažko vybrať, vlastne Karlo hovorí, že je teda mnoho hráčov, ktorí boli nie dobrí, ale boli skvelí, ale ak by mal vybrať, tak z útočníkov by to bol Mario Mandžukić, ktorý vlastne bol hráčom rovnako teda v podstate ako keby rodákom zo Slavonie a takisto veľký srdciar, ak som dobre pochopil, tak na ihrisku vlastne nechal srdce. Što se tiče međunarodnih, pa više bi se sad prebacio na ovaj moderni nogomet, kao što je Erling Haaland. Znači, to je čudo jednostavno mašina. Ili možda u prošlosti Pato, igrač Milana, koji je bio isto vrhunski, brz, jak na lopti, fantastično nešto. Tak so súčasných hráčov
už môžeme povedať, že naozaj top svetového útočníka Haalanda, a z tých, ktorí trošku nejakej bližšej, síce už minulosti, ale stále je to hráč, myslím si, že stále aktívny, nie som si úplne istý, že, alebo donedávna bol aktívny Brazílčan Pato. Dobre, skúsme sa teraz možno trošku povenovať rozdielom. V čom vlastne vidí rozdiel? Je ťažké asi hodnotiť po tak krátkej dobe ten rozdiel medzi chorvátskym, slovenským futbalom, ale skúsme možno také prvé dojmy, že ako vlastne vníma. U Hrvatskoj većina ekipa, sve ekipe to jest, vole igrat nogomet, žele igrat nogomet, to je znači pas igra. Dok sam u Slovačkoj primijetio da se to dosta razlikuje od Hrvatske lige, jer Slovačka liga je više na agresiju, trku, neki duel, što čak i nekim igračima može odgovarati. Sebe još nisam iskusio toliko, treba mi još malo vremena da još malo pohvatam sve. Tak jasné, že samozrejme toho času bolo málo, ale ten taký základný asi rozdiel, ktorý vlastne vidí v tej hre, že v tom Chorvátsku je taká vôľa ten futbal naozaj hrať, a tá slovenská, tie slovenské súťaže sú skôr o takej tej bojovnosti, súbojovosti, ale je to pomerne stále krátko. Možno taká provokatívna otázka, ak nebudeš chcieť, nemusíš odpovedať, ale skúsim. Ima sad Slovačka liga u kojoj su Košice. Misliš da Košice ima šanse uspjeti u prvoj hrvatskoj ligi? Ima. Da. Tak, nezradil svoj tím, podržal ho a teda tie šance má. Ja ako Košičan a fanúšik verím, že áno. Ako vlastne by si možno opísal ten súčasný stav futbalu v Chorvátsku? Ako vlastne ho spoločnosť vníma? Akú má možno rolu v tej spoločnosti? Alebo aj takú dôležitosť, lebo u nás sa často hovorí, aj ja teda nie som futbalový publicista, ale futbal samozrejme sledujem na rôznych leveloch, že chýba nám infraštruktúra a stále sa bavíme o tých peniazoch, že nie je ich dosť a je to náročné. Tak možno aké je to v Chorvátsku? Pa ne znam sad kakvi su novci u hrvatskom nogometu, izuzev Dinama, Hajduka, Osijeka, koji imaju svoj lijepi stadion, svoje navijače. Nisam sad upućen u to o kakvim se novcima priča, ali mislim da se može živjeti od hrvatskog nogometa, od igranja nogometa u Hrvatskoj, iako prelaskom na euro kod nas u Hrvatskoj su cijene dosta narasle, dosta se toga promijenilo. Evo, mislim da Hrvati se još uvijek nisu navikli na prelazak na euro, ali polako. Tak áno, tiež hovorí, že futbalom samozrejme sa aj v Chorvátsku živiť dá. Kluby ako Hajduk, Dinamo, Osijek sú asi niekde inde, majú vybudované štadióny, majú infraštruktúru, majú tie fanúškovské základne. Výrazne hovorí, že sa veci zmenili nielen vo futbale, aj v Chorvátsku samotnom v súvislosti s prechodom na euro a že si Chorváti ako keby stále neúplne zvykli, aj naznačil ten nárast cien, ktorý vlastne s týmto prišiel. Ako vlastne podľa teba má ten futbal v Chorvátsku
rolu. To znamená, je to stále šport číslo 1? Da, definitivno. Nogomet je broj 1 u Hrvatskoj. Zatim možemo izdvojiti rukomet i vaterpolo. No a dvojka hádzaná a vodné pólo. Aké všetci asi vieme a je úplne jasné, ktoré derby je najvýznamnejšie v Chorvátsku. Ide o zápas medzi Hajdukom Split a Dinamom Záhreb. Ako ho ty vnímaš? Pa Dinamo ima jako kvalitetnu ekipu. Ekipa koja igra Ligu prvaka. Jako širok kadar. Ali Hajduk uvijek ima ono nešto uz podršku svojih navijača, ne bi davao prednost nikome. Vidit ćemo. V súčasnosti Dinamo hrá Ligu majstrov, tak aj ten káder, hovorí Karlo, že je teda prispôsobený tomu. Hajduk má obrovskú silu vo svojich fanúšikoch, čo vlastne sme videli aj toto leto. Koniec koncov máme tu aj šal zo zápasu v Ružomberku. Uvidíme, ako sa túto sezónu tieto zápasy budú vyvíjať. Dobre, skúsme možno teraz presedlať trošku na tvoj život v Košiciach a povedzme, začnime takto, že jazyk. Mnoho Slovákov cestuje na Jadran do Chorvátska a stretávame sa s tým, že jasné, po niekoľkých dňoch ja rozumiem všetko v pohode, vybavím, vyriešim, a ono to nie je vždy také jednoduché a niekedy aj tá komunikácia, aj keď obe strany veľmi chcú, nie je jednoduchá, lebo tá slovná zásoba sa proste v mnohých ohľadoch líši. Kako ty vidiš razlike u jezika između slovačkog i hrvatskog? Da li ti razumiješ šta mi pričamo ili samo nešto? Ili... Pa, znači, velika je sličnost između hrvatskog i slovačkog. U slačionici kad trener priča nešto razumijem 90%, jer su riječi dosta slične. A što se tiče normalnog razgovora, razumijem dosta. Čak sam i naučio malo, u ovom kratkom vremenu sam naučio čak malo i pričati nešto, te se mogu sporazumjeti osnovno, tako da velika je sličnost u jeziku. Tak, potvrdil Karlo tú veľkú príbuznosť oboch jazykov. Trénerovi v šatni rozumie takmer všetko, aj v tom bežnom rozhovore, že si teda bez problémov poradí a nejaké frázy a vety už dokáže aj sám povedať. Mňa osobne zaujíma, to je škoda, že tu teda ten Žan s nami nie je, ale ako sa vy zhovárate? Tá slovinčina a chorváčtina, myslím si, že toto aj ľudí stále zaujíma, aký je rozdiel. Ja tam vidím pomerne za seba človeka, ktorý sa zaujíma históriou Balkánu a tých ex-juhoslovanských krajín, cestuje a tak ďalej. Mne sa zdá veľký rozdiel medzi slovinským a chorvátskym jazykom, ale ako vy dvaja, povedzme sa, rozprávate? Pa razlika između slovenskog i hrvatskog je velika. Mislim da se mi teško, mislim da čak oni nas razumiju više nego mi njih. A ja sa Žanom, Žan zna miks hrvatskog-srpskog, tako da s njim pričam na svom jeziku. Takže rozumejú viacej Chorváti Slovincom. Ne, Slovinci. Naopak, Áno. Slovinci Chorvátom a
som si to tiež nejak nevedel hneď spojiť. Slovensky. Sme sa doplietli trošku, ale nevadí. A so spoluhráčom vlastne, keďže Žan rozpráva teda, on hovorí asi aj slovensky, už bezproblémovo a pozná ten mix, alebo má ten mix srbsko-chorvátsky, tak sa bez problémov dohovoria. Neviem, ako to úplne je. Myslím, že do tých 90. rokov sa učila srbo-chorváčtina všade. Čiže aj Slovinci rozprávali srbo-chorvátsky. V súčasnosti už asi nie. Čiže ľudia, ktorí sú mladší, narodení, povedzme tak ako Karlo, už srbo-chorvátsky nevedia. Ne, my nismo učili u školi srpski jezik, dok mislim da je to prije bilo. Generacija moje mame, tate, mislim da su oni čak i pisali na ćirilici, dok naravno kad je došla ta razdjela Hrvata i Srba, Hrvati su samo uče svoj jezik. I engleski, njemački. I takisto Slovinci. I Slovenci tako. Mislim da, ali nisam siguran. OK. Skúsme možno málo. Je to letná debata, debatenie, rozprávanie pohodovejšie. Inokedy preberáme ťažké témy, ale nedá mi možno tak trochu sa opýtať aj na to, ako vlastne vníma takýto mladý človek tie 90. roky a čo sa stalo, či nejak cíti vlastne tiene tej minulosti? Sa mnom nema, ali ima sa puno obitelji koji su izgubili svoje voljene. Da, rat traje 4 do 5 godina u Hrvatskoj. To je to ratno razdoblje koje se nije lijepo prisjećati. On necíti nejakú, alebo nemá nejakú, našťastie nejakú sú spojitosť s tým, ale mnohí teda stratili svojich blízkych a bolo to veľmi ťažké obdobie. Pre všetkých asi, ktorí vlastne tohto boli súčasťou. Čo si myslíš, alebo kde vidíš seba a futbal, najprv seba a potom možno futbal o 5 rokov? U životu se vidim da ću imat lijepu obitelj, ženu i djecu, da će roditelji biti ponosni na mene. Što se tiče nogometa, ne znam, ja imam velike apetite, ciljam na veliko, ne bi se htio, želim to zadržati za sebe, ne bi se htio ureći. Tak v živote ciele pomerne jasné a veľmi myslím také pekné, že aby rodičia boli hrdí na to, čo dokázal mať rodinu, a vo futbale má veľké plány, veľké ciele, ale nechá si ich pre seba asi, aby vlastne nejak možno trošku neurazil šťastenu a aby sa mu to vyplnilo. Tak ja ti za seba určite držím palce. Nadam se da uspješ u svim snovima i sve šta želiš biće za tebe. Teraz možno skúsme, že v ktorom, dajme si tak, že domácom a zahraničnom klube by si chcel ukončiť kariéru. A neukončujeme nič, ešte ju začínaš, končiť nechceme, ale keď by si to vedel predstaviť. U Cibali iz Vinkovaca, svom domaćem klubu, tamo želim završiti karijeru, ali ima vremena do toga polako. Kad by si u stranom nekim? Real Madrid. Tak, ak teda domáci klub, tak jeho vlastne klub, rodný klub, alebo klub v rodnom meste, Cibalia, a ak by to mal byť zahraničný klub, tak Real Madrid. No tak to by bolo veľmi pekné ukončenie kariéry v Reále Madrid. Bol by si ako Toni Kroos. Keby si nehral futbal,
čo by si robil? Alebo možno nejaké zamestnanie také neúplne tradičné by si vybral, alebo vedel by si predstaviť, že by si sa tým zaoberal? Pa ja sam sposoban sve radit, dobro se snalazim u svemu. Sada mogu nešto birat, ne znam iskreno, možda bi svirao neki instrument, završio bi fakultet kao što sad završavam. Možno hudba. Takisto vlastne Karlo okrem teda futbalu aj študuje na univerzite, tak otvorený vlastne by bol všetkému. Ktoré jedlo, poďme na tradičné chorvátske jedlo, alebo môžeme aj sa baviť o balkánskom, keďže tie jedlá sa nám tam miešajú hore-dole a nemôžeme povedať, že to a to je len chorvátske, to je len srbské, to je len bulharské. Ktoré teda balkánske jedlo ti dáva takú silu, alebo si ho rád dáš a máš vlastne z toho silu na tom ihrisku? Od balkanske hrane? Da. Od balkanske hrane ćevape, čobanac, burek, sarmu, ali ne bi preporučio to jesti prije utakmice. Áno, tak to nie sú zrovna jedlá pred zápasom. Asi ani jedno z nich. Tiež si neviem úplne predstaviť sa kvalitne nájsť čevapov a ísť si zahrať futbal. No a kde sú tie čevapy najlepšie? V Chorvátsku? Bosni. Sarajevo. Sarajevo. Asi áno. A burek, keď teda si spomenul, to je také tradičné, ono sa to postupne dostáva aj k nám na Slovensko a mnohí to už poznajú z dovoleniek a to začína byť také známe. Niekoľko rokov dozadu to bolo pomerne neznáme jedlo aj u nás. Ktorú z tých chutí máš najradšej? Koji burek najviše voliš? Sa sírom, mesom? Bosanci bi se sad naljutili. Da. Zato što oni burek kažu, je samo za mesom, burek je samo sa mesom. Pre Bosniakov vlastne je burek iba s mesom. My však buďme benevolentní a nebudeme z toho robiť drámu. Burek sa mesom. Sa mesom. Definitivno, da. Takže. I jogurt. Tradičná kombinácia mesový burek a jogurt. Z toho, čo sa zhovárame, mám taký pocit, že tam je silná taká väzba medzi tebou a tvojim mestom a regiónom, kde si sa vlastne narodil a tak je to cítiť, že aj tú kariéru by si ukončil vo Vinkovci, aj je to cítiť, vidieť, ale keby si mohol vybrať, máme aj na mapke Chorvátsko, keby si mohol vybrať možno miesto iné ako tvoje rodné mesto na život, kde by si chcel žiť? Na moru. Na moru. Dalmacija cijela, Split, Zadar, okolná miesta, to je nešto predivno. No, odpoveď nás veľmi neprekvapila. Asi som aj ja možno trošku čakal, že to príde. Dalmácia, more, Split, Zadar. A čo sa týka možno dovolenie, keď si strávil nejaký čas na tej Dalmácii, máš nejaké konkrétne jedno miesto, ktoré fakt je také, že to je niečo super, že rád sa vrátim? Split, jer u Splitu sam živio. Split kao grad mi je dosta prirastao srcu i ljudi tamo koji su u tom trenutku bili, što se tiče mojih prijatelja. Ali da, Split mislim. Jer tamo sam živio, tamo mogu nešto reći o njemu, dok sad ova okolne gradove sam samo posjetio, ali u Splitu sam živio. Tak ten život v Splite mu k tomu srdcu nejako prirastol, ale nielen Split ako mesto, ale aj ľudia, ktorí tam žijú. No a skúsme dať možno si ľudia povedia, keď si nás vypočujú, že wow, super, tak ten Split je taký fajn a dajme také, že top 3 v Splite. Riva.
Riva to je, pripomeniem, to je tá promenáda hlavná, ktorá vedie v podstate k prístavu. Pláže. A neke građevine, primjer Dioklecijanova palača ili tako nešto. Jaga, klasicky tie najvýznamnejšia pamiatka je Dioklecianov palác a mestské pláže. I Poljud. A štadión Poľud. Štadión Dinama Záhreb. Možno to len... Nie, stadión Hajduka. Štadión... No, to som tomu dal. Štadión Hajduku Split. Ja už som sa zamyslel nad tým, že čo chcem k tomu povedať a vlastne, že štadión Hajduku Split bol postavený a má pripomínať morskú mušlu. Hej, tie tribúny vlastne boli koncipované tak, že je blízko mora a má vlastne aj ten štadión evokovať vlastne tú symbiózu mesta a mora. Keby si mohol sa vymeniť na jeden deň s nejakým iným balkánskym športovcom, kto by to bol, prečo a čo by si urobil za ten jeden deň? 100% Luka Modrić. Luka Modrić. Ne znam iskreno šta bi radio. Ne pada mi ništa na pamet, ali da, Luka Modrić ili možda... Luka Modrić. Tak, bol by to Luka Modrić bez debaty. Ja som tak tajne dúfal, že povie, že Novak Djokovic. Ale predsa len to srdiečko je k tomu Modričovi bližšie. Keby si mohol vytvoriť vlastný tím z povedzme hráčov chorvátskych, alebo aj z bývalej Jugoslávie, ale to už asi teba až tak veľmi nezasiahlo. Skôr povedzme tých chorvátskych hráčov od tých 90. rokov, ktoré možno, ja neviem, dajme si aké 3-4 mená, by si určite v tom svojom týme proste chcel mať. Luka Modrić, Davor Šuker i mogao bi staviti Joška Gvardiola. Tak si tak pekne časovo podelil z tej staršej generácie. Davor Šuker bol v podstate, ak sa nemýlim, bol kapitánom toho mužstva v 90. rokoch. Luka Modrić je už pomaly končiaci hráč a Joško Gvardiol je taká hviezda nová toho chorvátskeho tímu. Ja ti, Karlo, teda veľmi držím palce v tej ďalšej kariére. Nech sa ti vlastne všetko to, čo si praješ, nech sa ti splní. Nech ťa vo futbale veľmi dôležité obchádzajú všetky zranenia. To je kľúčové asi v tom živote futbalistu, aby uspel, aby to, čo si želá, aby sa stalo skutočnosťou. Nech sa ti život v Košiciach páči. Nech to Slovensko aspoň uvidíme, nakoľko to bude. Zmluvu máš teda na 2 roky? 2 roky. Zmluvu má teda na 2 roky, tak možno aj za tie 2 roky ti to Slovensko prirastie k srdcu. Spoločne teda, a myslím si, že aj s našimi divákmi, poslucháčmi, ktorí sú teda Košičania z toho východného Slovenska, budeme fandiť aj tým Košiciam, aby sa im darilo čo najlepšie a samozrejme v tom košickom drese aj tebe. No a predtým, než ti definitívne poďakujem za to, že si našiel čas a prišiel sa so mnou a porozprávať, podeliť o svoje zážitky a postrehy z futbalu, zo života. Ako to s Košicami dopadne túto sezónu? Vyhneme sa tomu boju o záchranu? Dobro smo počeli. Nažalost, desila nam se jedna mala crna rupa, ali nadam se da već u nedjelju protiv Spartak Trnave ćemo se vratiti pobjedama
i razveseliti sve Košičane i Košičanke. Tak, že teda začiatok bol sľubný, ale verí, že teda už ten najbližší zápas proti Trnave bude úspešný a prinesie radosť vlastne všetkým fanúšikom FC Košice. No a tým sa, Karlo, ja s tebou rozlúčim. Veľmi pekne teda ďakujem, že si prišiel, našiel si na nás čas. No a rovnako sa lúčim aj s vami, ktorí ste si nás pozreli alebo vypočuli. Malá uputávka, ďalšia epizóda Balcastu už čoskoro. Po tej letnej pauze sa rozbiehame a tie epizódy pôjdu za sebou v rýchlejšom slede. A tá najbližšia bude o Severnom Macedónsku s doktorom Miroslavom Koubom. Tak verím, že aj tento menej známy región si nejakým spôsobom priblížime a objasníme. Všetko dobré, krásny zvyšok dňa. Karlo, ahoj. Ahoj.